V našom štúdiu vítam už členov kapely Hush, Denisa, ahoj. Ahoj, čau. A takisto aj Majca. Chlapci, vítajte. Čau, rockery! Ja viem o vás, že máte v Trnave, odkiaľ pochádzate, relatívne rozsiahlu základňu poslucháčov, ale predsa len predstavte sa aj tým našim. No tak sme kapela Hush z Trnavy, hráme neburinový rock'n'roll a pôsobíme tu na tejto slovenskej scéne už pár rokov. Dá sa povedať, že máme za sebou nejaké 3 albumy, ktoré sme si vydali sami a popri tom máme koncerty a momentálne sme natočili Brainwasher hudobný videoklip nový. Tak to už áno, a vieš mi definovať ten neburinový rock'n'roll, čo to je? Tak neburinový rock'n'roll znamená to, že je nekomerčný, že je proste to rock'n'roll z rýchlika, ktorý sa neobzerá za nikým, proste si ide svoje a nemusí sa na silu páčiť každému človeku, čo to počúva. Je to samorast. Dobre, takisto viem ešte o vás, že ste kapela zložená z rôznych hudobných štýlov a práve v tom je vaša sila. Tak viete mi, chlapci, povedať, ktorý vlastne zastupuje čo? Aký hudobný štýl vo vašej kapele? No, keď to zoberieš postupné od bubnov, tak bubeník je vlastne metalista. Zarytý metalista, ktorý ešte v 90. rokoch si zažil všetky ten undergroundový boom metalových, hardkorových kapel a tak. Mário, ten je Beatlesák a rocker. Ja som punkáč a basák. Ten má rád popíček. Takisto viem, že definícia ako dobrej kapely, dobrej rockovej kapely závisí od toho, že tam musia byť aspoň 2 členovia známi a tí ostatní sa už povezú. Tak ktorí sú tí najznámejší od vás? Okrem Majco, teba. Tak najznámejší je náš basák Mišo. On má vlastne najväčšiu základnu v Trnave, jeho poznajú všetci, má najväčšie libido a pôsobí aj v trnavskej kapele Libido. Potom Denis, ten hráva v punkovej kapele Wilderness a Jožo Bubeník, ten hráva Fish Art Collection. A ja hrám v kapele Hush, sa tuším volajú. Myslím, že áno. Dnes ich máme mať ako hosti, takže počítam s tým, že chalani mi určite povedia niečo viac, napríklad aj o ich albumoch, keď hovoríš, že už ste pár rokov na scéne a vydali ste Mysli si 3. Áno, 3. Posledný vlastne, alebo nie posledný, ale ostatný album je First Date. Má aj taký image ako lekárnička. Je myslený vlastne ako prvá pomoc pred mainstreamom. Taký, že dlho sme nič nespravili, tak rýchlo sme niečo museli vyplúvnuť, aby to neostala tá hudba iba taká, že fakt mainstream. A keď už sme pri tých albumoch, tak k tomu určite patrí nejaké promo v podobe koncertov. Aké ste mali také zaujímavé koncerty za poslednú dobu, alebo čo vás čaká túto jeseň ešte? Tento rok, čo sme stihli, tak zaujímavá akcia bola Čajka, čo sme hrali naposledy v Trnave. Tam to bolo dosť zaujímavé. Ale najzaujímavejšie, aspoň pre mňa osobné, sú koncerty, ktoré napríklad robí Bunker u nás v Trnave, ktoré sú robené vlastne svojpomocné, sú tam volané kapely zo zahraničia, ktoré tiež fungujú svojpomocné, nezastupujú ich nejaké veľké labely alebo takéto veci a vždycky to má takú rodinnú atmosféru, takže pre mňa osobne sú títo napríklad najzaujímavejšie, čo sme aj tento rok pár takých stihli odohrať. Tak to už áno. A hráte teda rok a konkrétne sa opýtam, Majco, teba, keďže ty zastupuješ v kapele Hush divíziu roku a hráš aj na gitare, tak my tu máme v rádiu One Rock tento týždeň takú zaujímavú súťaž hudobnú, lebo sa hrá vždy o gitaru a naši súťažiaci poslucháči nám napíšu svoje odpovede na náš mail studio@radiorock.sk a tento týždeň som sa ich pýtal, že ktorá kapela nahrala túto skladbu a takisto aj na názov songu, tak sa to opýtam aj teba. Počúvaj pozorne.
Hovorí ti to niečo? Nie, lebo nemám sluchátka. Takže v tomto prípade ti to pustím niekedy osobne, ale keď sa vrátime naspäť k tejto rokovej formácii, k tejto rokovej formácii Haš, vyslovene nemám čo povedať. Dobre, dostal si ma, nevadí. Prejdeme k prvej vašej skladbe, ktorá sa nazýva Double Life, čím vás aj predstavíme našim poslucháčom. Tak vieš mi povedať niečo o tejto skladbe, z akého je to albumu a podobne? Táto skladba Double Life je z albumu First Aid, vlastne z tohoto posledného, čo sme natočili. Na tú skladbu sme vlastne natočili náš prvý videoklip, asi tak pred 2 rokmi. Táto skladba pojednáva o tom, že aj muzikanti hrajú dve úlohy, vlastne dvojitý život. Že cez deň sú v robote a v noci žúrujú a hrajú, a to sme vlastne my chceli zachytiť aj touto piesnou, aj tým videoklipom. Dobre, tak si z rádia One Rock vychutnajte Haš a Double Life. Yeah! Pokračujeme v rozhovore s našimi dnešnými hostiami kapelkou Haš. Ak ste len teraz prišli, tak v našom štúdiu je Majco a Denis. Ahojte, chlapci. Čauko. Čau. Čo hovoríte na takúto muzičku, ako sme mali? Viem, že tebe je rock blízky, tak Led Zeppelin môže byť? Led Zeppelin je dosť srdcová záležitosť, lebo ja som ich nemusel absolútne.
Mal som doma aj pásky a vtedy ešte pásky neboli CDčka a som povedal, že toto ja počúvať nebudem a potom náhodou po pár rokoch som to vyťahol a som si pustil jednu skladbu a musel som si kúpiť celú diskografiu. Čiže takéto kapely sú inšpirácia dosť pre mňa. A keď sme pri tej inšpirácii, tak viem, že vy hráte vlastnú tvorbu, už teda 3 CDčka a keď sme pri tom, tak ktoré kapely vás takto inšpirujú pri tom hudobnom? Keď ste taký multižánrový, hovoríte, tak neviem, niekto príde s punkom, niekto s rockom, alebo jak to je? Dá sa tak povedať, že je to tam zakomponované celé. Ono to vychádza už od tých ranných dob toho bluesu až po tam, čo boli B.B. King a Chuck Berry a Muddy Waters a takýto a až po dnešné, neviem, veľmi dobrá kapela je Foo Fighters napríklad, čo tu tiež zaznela. Čo sa týka všetkých žánrov, sú tam zahrnuté, čo nás inšpirujú. Denis, ty a tvoja hudobná motivácia alebo nejaký idol, keďže si klávesák? Tak idol určite žiadny. Ale čo sa týka klávesov, tak je napríklad u mňa zvláštne to, že nikdy som klávesistov nejako nesledoval, ani nič. Ako nájdu sa nejaký, ktorý štýl sa mi páči, ale sám seba vlastne nepovažujem za amatéra na tých klávesoch, lebo môj štýl mi nejako nevyhovuje. A nejako sa neviem dokopať k tomu, aby som ho nejako vycibril. Ale čo sa týka tej inšpirácie a takýchto vecí, tak je to naozaj taký mix, kedy prídeme do skúšebne, Mário tam prinese nejaký nápad, ktorý vyznie dosť melodický a zrazu sa do toho opre Jožo Bubeník a spraví z toho totálnu vypaľovačku a má to úplne ináčí feeling a to je na tento zaujímavé, že vždycky na tej skúške vlastne sa človek sám musí nechať prekvapiť tým, že čo z toho vznikne. Do akej miery a ako rýchlo ste schopní sa zhodnúť, keďže vy dvaja ste bratia, toto môžem prezradiť našim poslucháčom, tak si myslím, že tam musia byť nezhody na dennom poriadku a centrujú to ostatní členovia kapely, že tak teda dobre, bude to takto, nech sa nehádate, alebo je to úplne inak? No práve, že u nás je to také dosť iné, že my sa absolútne ani nehádame. Už si za to nestojíte, hej, po tých rokoch? Nestojíme si za to, absolútne. Ale záleží, že niekedy skladba trvá spraviť dokopy jednu skúšku a niekedy to trvá rok. Dajme tému, tak je to rozličné. Ale nehádame sa absolútne. A kde vás môžu teraz najbližšie vidieť naši poslucháči, ktorých ste zaujali či už prístupom alebo aj úvodnou pesničkou, ktorú sme predstavili z vášho staršieho albumu? Teraz najbližší koncert budeme hrať v Bratislave aj s jednou dobrou kapelou The Chronic Sleepers sa volajú. Budeme to hrať u Očka, bude to, myslím, že 15. novembra. Tak tam hráme najbližšie koncert. Tak príďte. Našim poslucháčom určite neuniklo, že tohtoročná jeseň je naozaj hudobná a plodná aj z hľadiska teda vystúpenia aj takýchto kapel ako je Háža. Konkrétne, jak si spomínal, 15. november Bratislava u Očka, áno? Tak. Čo v tebe evokuje názov? Simpsonovcov. Alebo Háš, myslíš, že alebo Očka? No, môžeme rozobrať všetky takéto veci. A keď sme pri tom, lebo priznám sa, mal som také trošku obavy, že keď som prezentoval, že nás prídete pozrieť do rádia One Rock, že no tak dáme si trnavský Háš a jak to asi môže vyznieť, tak mi to prišlo tak zaujímavé. Kde ste sa chlapci inšpirovali názvom? Čoho je to skratka? Tak ono to vzniklo tak zaujímavé, že my sme sa volali najprv Huš s účkom, čo je akože pst, že taký, ale jedna česká kapela, ktorá funguje už od 80 rokov, tak nám napísala, že či by sme si nemohli zmeniť názov, lebo sme hrali v Čechách a že im všetci vypisúvali, že či tam hrajú a kedy tam hrajú, tak sme si to zmenili, to účko na Ačko. A potom sme vlastne zistili, že ono to vlastne ešte lepší názov to je, že to viacej charakterizuje, ono to napríklad to charakterizuje aj to, že ako hašovacia funkcia je strašne veľa čísel a zmetok a sa to zosúradí všetko dokopy a takisto je haš akože kvázi v úvodzovkách droga je hudba. Ale iba papierový názov. Iba papierový názov, áno. Dobre, tak v tejto chvíli sme si vysvetlili aj názov
kapely, aby ste teda zistili, že naozaj je to všetko legálne a papierové a na koncerte je veľa dymu. A teraz si už o tejto kapelke odohráme song s názvom Devilish Girl. No tak Devilish Girls vznikla z albumu Rock'n'Roll Trip. Bolo to také dosť hektické obdobie, ktoré sme hrávali dosť koncertov a po Slovensku, hocikade aj dosť dlhé koncerty boli. A bolo to spojené so všetkým tým rock'n'rollom, jak sa patrí, a napríklad ten album začína piesnou Rock'n'Roll Trip, končí piesnou Goodbye, vlastne sme sa to ukončili, to obdobie nejaké hektické, a Devilish Girls je vlastne o dvoch holkách, taký snom chlapov, že dojdu za ním a vyzlečú ho a robia s ním rôzne čachre machre. Jedna donesie pivo a druhá donesie hranolky, hej? Áno, také niečo. Ale dobré je na tento, že keď to prezentujeme na koncertoch, nikto nevie, či to bolo naozaj sa to stalo, alebo či to je len vymyslené. A vždycky to zvalíme, chvála Bohu, na nášho harmonikára Kuba, ktorý tuto hosťoval v tejto skladbe. Takže jemu sa to akože stalo. Tak môžete to posúdiť predsa aj vy, milí naši poslucháči, či to bola skutočnosť alebo realita. Devilish Girl. Girls that never naked, they gave me a simple proposal. I was a man, yeah, that was sexy, and they wanted me. I wouldn't be mad if I said no way. They laid me down in front of me. They buttoned on my trousers, look at their lips. They were headless, affectionate and deadly. I was rocking my hair while they were looking at me. Girls, girls, Devilish girls. When they stood up and said, "Telling me why," without hesitation I jumped at them. I couldn't control myself, a taste above over me. I didn't care, I gave myself over. They could behave, I would go to sleep. They play with me like a wolf that scream. And when I thought these bad girls are finished, they got their window and wanted to belong. Girls, girls, Devilish girls. Girls, girls, Devilish girls. Girls, girls, Devilish girls. Girls, girls, Teraz sa ale vrátime na skoro domácu trnavskú pôdu. Chlapci, aká je vaša obľúbená hra? Tak moja už z princípu Super Mario. Denis? Moja jednoznačne Mortal Kombat, na tom som vyrastal. Dobre, teraz prejdeme
opäť k hudbe, nakoľko som sa dočítal takú zaujímavú vetu, ja ju odcitujem, si teda dovolím. Skladateľské umenie lídra skupiny Mária Gajarského. Ten dokáže napísať skladby znejúce, ako by vznikli pred polstoročím, bez toho, aby interpretov z tohto obdobia vykrádal. Tak, ako povedala jedna múdra hlava, čo je na internete, to je pravda. A aká je skutočnosť? Aby sme si to nejak tak vedeli porovnať. Víš čo, neviem, ja som absolútne sa nad týmto nejako nezamýšľal. Ja píšem hudbu a tak to proste ide, ja to cítim ako nutnosť. Proste to príde, ja to som iba prostredník toho, čo vlastne ide na páse. Už potom na platne alebo na CDčku. Čo sa týka hašu, tak už to predtým sme spomínali, že prinesem nejaký nápad do skúšobné a popridáva sa do toho, každý si tam dá to svoje z toho iného štýlu, z tej, jak to on cíti a vznikne z toho haš. Ktorý sa potom dá na papier a áno. Potom sa to distribuje vlastne medzi poslucháčov a vašich fanúšikov, ak som správne pochopil. Áno, tak sa rozplýva medzi poslucháčov. Výborne, tak to má byť. Denis, ty jak vidíš tieto veci? Myslíš to konkrétne s tým, čo si teraz z internetu čítal? Áno. Tak ja to vnímam rovnako, ako ja som v kapele začínal, keď som mal 14 rokov, čiže vlastne bola to aj moja prvá skúsenosť aj so živým hraním, aj so všetkým a tam už vtedy v podstate som bol fascinovaný tým, že akú muziku tam Mário prináša a tak, lebo vtedy to bola hlavne jeho dominanta, že vtedy sme sa my až tak moc nezapájali do tej tvorby a tak a takto, jak si to čítal, tak už vtedy v tých 14 rokoch som to tak nejak ja vnímal podobné, takže ako ja môžem tomu len povedať, že áno, že je to tak. No. A potom, keď nastúpil haš, tak si sa k tomu priklonil už úplne. Nechápem. V rámci kapely, keď teda hovorí, že od 14 rokov si obdivoval takto Mária, alebo respektíve si s tým súhlasil? Nie, v 14 rokoch som nastúpil do tej kapely. Nie, aj takto? Tak to bolo, lebo tam ako, ja neviem, to fungovalo chvíľku ešte predtým, ešte v nejakých iných zostavách a tak, a ja som bol prizvaný, keď som mal 14 rokov. No. Mm-hmm. Dobre, a keď sme pri tej hudbe, tak máte nový videoklip vonku, relatívne dosť promovaný. Ako ste ho vlastne uviedli na svetlo sveta? Bolo to len také, že klasika, dám to niekde na web a čo je na internete, tak to je pravda a ľudia si to pozrú, alebo ste to zobrali nejak teatrálnejšie? Víš čo, nie. My sme spravili takú srandičku, že mali sme koncert v Čajke u nás v Trnave a podarilo sa nám ako dohodnúť s tými organizátormi, že by sme to spromovali, tak by sme spravili premiéru a myslím, že to bol asi prvý klip, čo bol takto spravený v Čajke, možno aj v Trnave, že bol premietaný na stenu. Veľký obraz a bolo to, že hrali sme koncert a namiesto prídavku sme vlastne pustili ten videoklip a bolo to fajn, ľudia reagovali, po prezentácii bolo aplauz a tak sme to vlastne uviedli do sveta, tento videoklip. Ďalšie plány kapely, keď už je tento veľký úspech, z ktorého ešte budete nejakú dobu ťažiť? Tak ďalšie, týmto vlastne, toto je taký prvý single a makáme na nových veciach, ktoré už viac menej sú spravené a plus minus nejako v januári by sme chceli už natočiť materiál a pustiť to do sveta a potom natočiť CD celé. Ale názov ešte nevieme ani presne, že kedy by to malo byť. Čakáme na dobrého človeka, ktorý by to celé zacvakol. Ja sa ešte tak opýtam, možno v teoretickej rovine strašne veľa svetoznámych kapiel, medzi ktoré patríte aj vy, tak vydávajú najnovšie CDčka elektronickej forme, už to ani nelisujú, teda v niektorých prípadoch ešte áno, ale väčšinou to nechajú proste voľne na stiahnutie, lebo im to príde také zbytočné, že ísť cez mašinu za 20 000 eur, cez nahrávanie za 4 000 eur až po slúchatka poslucháča za 2 eurá. Takže skôr sa to rieši takto internetovo. Nerozmýšľali ste aj vy nad nejakými takýmito alternatívami, alebo klasika, proste čo je v ruke, tak to sa počíta? Ako my to
dávame aj cez internet, aj táto skladba Brainwasher je na stiahnutie cez internet, ale ono vždycky to má tú hodnotu, keď to fakt držíš v ruke a chceli sme, možno sa nám podarí aj táto, čo budeme vydávať, dať na platnú, akože to by som chcel a všetci sme takí otvorení tomu, že nie iba na CD-čku a na internete, ale mať aj tú platnú a ten zvuk je úplne iný. Aj teraz, keď sme túto skladbu, napríklad Brainwasher, ktorú budeme počuť teraz, tak sme to nahrávali, sme to v bunkri, ale sme to nahrávali všetci na šupu, aby tam bolo cítiť tú atmosféru a potom sme to mixovali v štúdiu a masterovali, kde boli analógové mašiny a stroje takéto, že ktorú takú teplotu tému dá úplne, že to nažhaví a počuješ, že aké to je tvrdé a namakané a tak. Tak by sme chceli vlastne spraviť aj tento album a keď to dáš na platnú, tak to celé to tam počuješ. Keď si to dáš do MP3, tak cez tie sluchátka za 2 € to nepočuješ. Rád by som k tomu ešte povedal vlastne na margo tejto veci, jak si spomínal, teda CDčko, MP3 a tak, že napríklad ja osobne si myslím, keďže som aj sám vlastne vinylofil, že budúcnosť vypadá tak, že CDčka zmiznú a podľa môjho názoru skromného, nezaujímavého budú existovať už len vinylové platné a MP3, lebo sa podľa mňa rozdelia poslucháči na dva typy, tých, ktorým záleží na tom, aby držali tú muziku v rukách, užívali si ten booklet a tieto veci, a tí, ktorým na tom viac menej nezáleží a chcú tú muziku len konzumovať. A CDčko sa v podstate v tomto súboji podľa mňa stáva nepotrebným, keďže tí, ktorí to chcú držať v rukách, tak najlepšie to je mať na tej platni. A preto aj pre nás by to bolo super, kebyže trošku dopomôžeme k tomu návratu tohto formátu. A nebojte sa teda toho, že keď budete hrať pred 10 000 štadiónom a ľudia prídu za vami pre podpis a budú mať skrčené tie obaly od platny, lebo predsa to má nejaký taký väčší rozmer. Či to už patrí k tomu, hej, to je potom ten pravý rock'n'roll, že to musí byť dokrčené, podpísané a zhašované. Nebojíme sa toho, že budeme hrať pred 10 000 ľuďmi. Asi tak. No ale to ešte... Ani tých pokrčených platén. To ešte musíš tak brať, že predsa si v rádiu One Rock, kde sa v tejto chvíli odprezentuje vaša najnovšia skladba s názvom Brainwasher a tie štadióny ešte len prídu. Tak. Dobre, týmto ja sa s vami lúčim aj s našimi poslucháčmi. Ďakujem za návštevu kapelke Haš v podaní Denisa Majca. Čaute páni. Čau, díky moc za rozhovor. Čau, rock'n'roll s vami. A my sa počujeme opäť zajtra. Tak si to užívajte. Kapelka Haš. Kapelka Haš a Brainwasher. Starting